stanica Trenčianska teplá. Osobní vlak zo směru Trenčín Zlatouce, který pokračuje směr Půhou. Si prosím po nástupu do vlaku označte označovačky. Osobní vlak směr Půhou. Přišlo k nástupišťu 2, kolej 4.
15 hodín, 18 minút stojí pri nástupišti 2, poľaj 4, pripravený na odchod. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výbravný systém. Cestovné lístky si prosím po nástupe do vlaku označte označovačom.